Obľúbený zimný kolkársky turnaj v Padine sa naplno rozbehol a nesie sa vo veľmi družnej, žečlivej atmosfére. Súbežne prebieha v mužskej a ženskej konkurencii, tiež paralelne sa konajú i súboje jednotlivcov. Súperí 9 mužských a rovnaký počet ženských družstiev. Je to nasledovných 9 mužstiev. Crnobeli, Bakinovci, Color Plus, Skuby Duby, PK Ľavroš, TNT, Agat, Eurotours a celok Herkules. Ženské týmy súťažiaci na tohtoročných robotnícko-športových hrách pomenované sú nasledovne. M. Kovač M, Rybárky, Zorničky, All Star, Spolok žien Kolkárky, Veselinky, Family a Kosmos. Aj keď navonok podobný, systém hry robotnícko-športových hier napríklad v Kovačici a Debeľači sa trochu líši. V Padinej sa hrá 6 kolónov, 6 hráči, po 5 zalúčených guľov. Na kraji, kto má keľko pobedov, znamená, ide sa do polufinála, finála a tak ďalej. Kovačici je to zase inak, kto má najviac oborených kolkov, je prvý, druhý, tretí a tak ďalej. Alebo najviac pobedov. Debeláči je troška inak, oni isto tak robia, ale na 3 zrazené, po 3 gule, po 3 šupy, čo by sa povedalo. Tak znamená, ale je to povedať, že skoro všetko isté. Hrá sa v pondelok, stredu a v piatok v predvečerných a večerných hodinách. Odohrať sa má úhrne 8 kôl. Hrá sa pondelok, stredu, piatok o 7 hodine večer a od 8:30 večer. Znamená to sa po 4 utakmice, 8 ekipov. Koniec kolkárskeho turnaja v Padine plánovaný je na 15. februára, keď bude i kolkársky bál. Organizátori pre najlepšie družstva a jednotlivcov prichystali poháre, medaily a diplomy. Náš spolubesedujúci hovorí, kto sú na tohtoročnom turnaji favoriti na medailové miesta. To sa tie odpriliky 3-4 ekipy, aj mužské a ženské, ktorí sa od každý rok sa dobrí, tak aj teraz. No. Nemôžem ich ja vydvájať, ale oni sa vydvájajú sami. Keď ide o ligovú súťaž, kolkársky klub Dolina súperí v druhej vojvodinskej lige. Vo svojich radoch má výlučne mladých kolkárov, čím sa v súčasnosti nemôžu pochváliť iné kolkárske kolektívy. Na konci jesene skončili Padinčania na prvej priečke, ktorú si držia aj ďalej, teda na začiatku jarnej časti sezóny. Rekord padinskej kolkárne, ktorá prednedávno prešla kompletnou rekonštrukciou, v súčasnosti je 582 zrazených kolkov v jednotliveckej konkurencii a v konkurencii družstiev 3256. Dosiahli to samozrejme kolkári Doliny. Podobne ako Kovačičanky a Debeľačanky, aj kolkárky Doliny budú členky prvej ligy Srbská skupina Vojvodina, ale od sezóny 2020-2021.